Ako druhá ide Nikola Paláková. Dobrý deň. Čo budete spievať? Budem spievať. Keď mám cuda. Keď som ťa cudil. Moja Beňka. A budete aj tancovať? Nie, ale to neviem. A koľko máte rokov? 470. Vážne? Áno. A taká ešte mladá ste? No to ja som ešte takú ženu nevidela na svete. Tak to stavím. A kde bývate? Čepisová. A tam žijú len dúbky. Nie, to je Japonci. Hej, a tam je dobre? Áno. A s čím sa živíte? Z rýžou. To šťastiu. Hej, vážne? No to ja som ešte nevidela Garcio na 100, na 30, nie? Poľan. Neviem vám povedať pesne, lebo ja nedobre vidím. Tak ste sliepá. No tak môžete už začať. No idem. Mete tu žána. Čo? Čáže, mama tu čáva. Ty nekáže jakuna, ty nekáže buštola, a ty nekáže. Me tu žána, čáže, pome tu skama. Čáže. Ale nemá denne na Me tu čála púle. Ako tretia ide Sára Horvátová. No, môžeme porozprávať. Áno. Keď sa hovoríme, že ste vy na Slovensku populárna. Áno. A čo ste robili? Som nešňabať a idem sa viac naháňať. Čo robíte? Spievate, tancujete, hip-hop, proste prostitútka? Nie, ja robím len tancujem vám. A nie to moja hudba je krásne oči. Čo? To je ľudová pesnička, alebo Nie. disco? Disto. Aha, viete, to je disco peperence, hej? A čo ste mali ráno na raňajky? Zemňaky, pišulenky, kažalenky. A neviete, čo to sú pelore? Nie, Gruzore. To hovoríme, že to sú zemňaky. Aha, to páči to. Počkajte, vy ste hrali nejaké filmy, tak to vás počúva ako, čo to znamená Lačo Buletipen? To je toto pišulenky, to sa hovorí. Aha, a máte chlapca? Áno, A ako sa volá? Jan Bendi, čo má veľkú hlavu a trubu. A milujete ho? Viem, A prečo s tým chodíte? To lebo sa milujete, ale má oči a šikmy. A robíte aj sexualizácie? Nie. No tak dobre, môžete začať tancovať. No, Baby, caso suma na A teraz je Zofia Mirgová. Lekvarová. Čo spívate? Ja tancujem. A čo ty tancujete? na rebelským guli. A viete? Áno. Ako sa voláte? Zofia Mirgová. Kde bývate? Košicia. Koľko máte rokov? 18. No, teraz ste ma dali, máte ciska ako balónček. Čo to sú sa? Jaké pety máte? 30 jednotky. Pety?
Ciasto z pety, że masz gdzieś mi nawet pety. Co to chcę powiedzieć? Nie, weź być cicho. A co tam właśnie? Weź ty powiedziałeś. Nie powiedziałam. Powiedziałam. A jakie macie te panki? 491. Dobrze, poczekajcie. Koliko miała ważność? 88. No, 80%. Tak macie zuby, a możecie tancować. Bum, bum, bum. I bum, bum. Zatoniczkę. Jo. No. Ej, Byłem cały jej. Ja kierowałam przyjąłem całe jej. Nie zatwaraj. No to Pusi. Panią Milka. Bardzo Milka. Tomasz Milka. Jako moderatorka wam zaśpiewam. Pusi, łęcałegie, nie zatwaraj, picza dvery. Diamanti dam gada za nas, dzieci twoje mama diamatów pici. Na dziecka, osiądęci, co to sa, a ci, A raz, 29 marca 2015. a my mamy dużo dla was. Teraz idzie Jan Będzik Chrystował Farcienko. To może dla mnie No, możesz śpiewać. Ty się skrykować wspomnienia. To my mamy się na